Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli s Kikou. Čaute. A dneska robíme šuhajdy, lebo sú čo? Vianoce! Máme k tomu mlieko, vanilkový cukor, horkú čokoládu, cukor, maslo, orechy a rum. Takže ideme na to, na zahriatie. Cheers! Budeme dať do vodného kúpelu čokoládu, 400 g čokolády. 250 g masla, Kika, pozri to. Ne 250, iba 100. Daj mi nožik. Čokoládu teda dáme, že si takto rozlamať. Maslo. Maxa! Ježiš, ty máš psa na stole. Dobre, ideme ďalej piecť. Alebo teda robiť naše hajdy. Takže ideme si rozmleť orechy. Pozri, akého mám Mikuláša, pozri. Pozri. Pekné. Krásne. Ideme sa hrať. No, takže 250 g orechov ideme rozmlieť. Prihodíme